Ahojte a vítajte pri mojom novom videu. Dnes tu mám trošku špeciálnejšie video, pretože dnes som sa rozhodla vám vysvetliť, kam som zmizla. A v druhej časti videa taktiež budem reagovať na nejaké moje staré videá, ktoré som už dlho nevidela, takže na to som tiež veľmi zvedavá. A niektorí z vás, ktorí ma sledovali už dlhšie, si určite dávno všimli, že ja som prestala pridávať videá a nechcem ísť do takých veľmi detailov, pretože nemyslím si, že je to potrebné. Len som vám chcela tak trošku povedať, že nikdy to nebolo z dôvodu, že by som už nemala chuť natáčať alebo že by ma už YouTube prestal baviť. Vždy to bolo skôr z takého dôvodu, že som bola na strednej, kde to nebolo najpríjemnejšie a tak trošku ma moje okolie odradilo robiť niečo, čo som naozaj mala rada. A ešte som sa rozhodla tak trošku vám povedať, prečo som späť. Som späť pretože mi chýba kreativita v mojom živote. Keď som bola na strednej, študovala som fotografiu, takže som si to tak kompenzovala tým, že som nenatáčala, ale aspoň som fotila a to bolo pre mňa niečo zaujímavé. No momentálne som na výške, kde už úplne je nula kreativity pre mňa, nemôžem robiť nič kreatívne, pretože všetko sa momentálne točí iba okolo školy. Rozhodla som sa, že sa vrátim k YouTube, pretože to bola jedna z mojich obľúbených činností. Bolo to proste moje obľúbené hobby, nikdy som fakt nič nezbožňovala tak ako robenie videí. A dodnes som strašne veľký milovník YouTube. Tak ja myslím, že to by aj na moje vysvetlenie stačilo, myslím, že už nič viac nepotrebujeme. A teraz prejdeme na tú možno vtipnejšiu časť tohto videa, kde som sa rozhodla, že zareagujem na moje staré videá, pretože mi prišlo, že bude veľmi obyčajné a nudné vlastne iba tu vysvetľovať, kde som bola, takže ideme si pustiť nejaké moje staré videá. Ja si dám slúchatka, pretože keď som začínala natáčať na YouTube, som si vôbec neuvedomovala, že existuje vec, ako sú autorské práva, preto je veľa mojich videí zakázaných vo veľa krajinách. Takže máme tu nahraté videá. A pred jedným mesiacom som pridala vlastne jeden z mojich vlogov, ktorý bol na mojom YouTube vlastne strašne dlho. Lenže on bol utajený, pretože ja som ho potrebovala iba do školy a nakoniec som sa rozhodla, že keď to tam už je, tak to zverejním, veď to nie je nič extra. Potom ďalšie video tu je pred 11 mesiacmi, čo bolo vlastne moja príprava na skúšku. A to nie je až také staré video, takže to nie je až také trápne. Ja sa chcem pozrieť na moje najstaršie video. Moje najstaršie video bolo nechtový tutoriál. To bolo video, ktoré som natáčala ako prvé, pretože som vedela, že sa za neho nikdy hambiť nebudem, pretože ma tam nie je vidno, nerozprávam tam proste. Ani by nikto nevedel, že som to ja, kebyže im to nepoviem. A verte mi, ja som o mojom YouTube nikdy nikomu nepovedala. Ja nie som veľmi taký spoločenský človek a taký človek, ktorý má každému teraz chuť povedať, že mám YouTube, pozri si moje videá. Ja som taká, že keď mi niekto povie, že videl moje videá, budem reagovať na to, že super. A budem sa cítiť strašne trápne. No, takže ideme na moje druhé video, keďže to vidím, že to je My Prom Makeup, Hair and Dress. Som sa zlakla hudby. Ja neviem, čo mám povedať k tomuto. Ako vidíte, tak je to natočené proste na formát štvorca, dajme tomu, alebo takého menšieho obložníka. Nie je to proste na celom formáte. Mám pocit, že to je natáčané na starú kameru. Takúto ešte takú vyklápaciu. A to som už mala foťák, neviem prečo natáčam na kameru. A všetko je strašne zrýchlené a bože. A mne strašne ma irituje, ako sa tá kamera trasie. Ja neviem veľmi, čo mám k tomuto povedať, pretože tu vôbec nič nerozprávam, iba tu strašne zrýchlene ukazujem, čo robím. Myslím, že tohto videa stačilo. Ideme sa pozrieť na nejaké moje ďalšie video. Je tu samý make-up. A aké je moje najpopulárnejšie video? Viem, že toto je moje najpopulárnejšie video, keďže už som si ho pozerala, odkedy som ho zverejnila, pretože
som nechápala, prečo je to moje najpopulárnejšie video. Ale je to prvé video, v ktorom rozprávam a má to 25 000 hľadnutí. A vlastne je to jediné video, ktoré mám so slovenským názvom. Všetky, ako vidím, mám s anglickým názvom. Ja si to neviem predstaviť, že som teraz tak jemnučko rozprávala, keďže ja teraz, ako ja som aj vtedy mala dosť hrubý hlas a dosť výrazný hlas. A neviem si predstaviť, že som teraz takto potišku rozprávala. Dobre, takže toto video je vlastne iba make-up, kde rozprávam a je to ten istý make-up ako vždy. A má to 292 lajkov a 84 dislajkov. A je to v roku 2013. To je 4 roky a niečo. Je to TMI tag. To je too much information a mňa by zaujímalo, ako som odpovedala na tie otázky. A taktiež, aké sú tam vôbec otázky. Ahojte, prečo už tam sedím dnes som sa rozhodla na úplne naopak a strašne tam zase šepkám. Too much information. Takže to bude tak o mne. Ja som sa vždy strašne bála natáčať, keď bol niekto doma. Vlastne preto sa rozhodla našiť zatiaľ tag, aby ste nevedeli. Áno, strašne taká jemnočka, to je taká strašne rozkošné. Čo máš dnes na sebe? Koľko mám rokov? Ja mám v tom videu 16 rokov, to mi vôbec nepríde také, že by som mala byť až o toľko divnejšia, ako som teraz. Ideme na to. Takže mám na sebe sveter zo stekača, tielko z H&M a pod ním bandau top z silnej. Dajme tomu postavila, bolo to celé strašne prepálené. A mám to je takého zaujímavé. Mám 175 cm. Mám 176 asi. 63 kg. Mám 65 kg. Zatiaľ nie. Zatiaľ nie, nikdy nebudem mať. Prepichnuté uši, tak áno, mám... A už nemám ani prepichnuté uši? Musím byť ešte plus 2 dierky. Ako máš rokov? Mám 16. Aké kvality by mal mať tvoj partner? Mal by byť milý, všímavý, romantický. Obľúbená farba? Nemám. Čo robíš, keď si smutná? Obľúbená farba je... Nemám. Toto bolo veľmi nudné video. To bolo veľmi nudné. Má to 70 lajkov a som zvedavá, čo na to ľudia hovoria. Baška mi napísala, že som jediná, o ktorej TMI to pozerala do konca a ja si to pozerám, samozrejme nemám to pozerať do konca, takže ďakujem ti, to je vlastne BK. Vraj sa podávam na Bethany Mota. Vy ste všetci takí, ma podporujete, to je rozkošné. Ktoré video by ma zaujalo, kebyže sa pozerám na tento kanál, že si ho chcem pozrieť. Spring Lookbook. Ak by ste mali záujem o Winter Look, dajte mi vedieť. Spring Lookbook. Mám pocit, že to je jediný lookbook, aký som kedy spravila. Opäť vypnem hudbu, pretože pravdepodobne je nejaká... tú pesničku som mala rada. Keď mám dlhé vlasy, dobre sa na to pozerá, ale nemám čo k tomu povedať. Že by sme mohli ísť na druhý outfit. Poď. Áno, to spamätám. Zopačte, aká chudučka som bola, aký som mala strašný neobjem vo vlasoch. Mám proste 8 vlasov na hlave. Všetci nechápu, prečo som sa dala ostrihať, ale proste keď sa pozriem na videá ako tieto, kde vidím, akože mám krásne dlhé vlasy, lenže ich mám 8. Tak proste vôbec sa neľutujem, že som sa dala ostrihať. No tak, to bolo celkom zaujímavé. Ja som zistila, že moje videá, ktoré som niekedy natáčala, boli strašne nudné, strašne pomalé a všetky boli strašne rovnaké. Takže ja dúfam, že teraz, keď sa vrátim, budem trošku živšia, energickejšia, trošku vás budem viac baviť. Ale môžem povedať, môžem pyšne prehlásiť, pyšne? Neviem, či pyšne. Sebavedomo, nikto nie je správne slovo. Môžem proste prehlásiť, že nie som extra zahambená za žiadne video. Tak ja dúfam, že sa vám toto video aspoň trochu páčilo, že bolo aspoň trošku zaujímavé a že sa tešíte na moje ďalšie videá. Ak áno, nezabudnite mi zanechať like, komentár a ak ma začnete odoberať, mňa to veľmi, veľmi poteší.
A napíšte mi dole do komentárov, ktoré je vaše obľúbené video, ktoré som kedy natočila. A to by bolo na dnes všetko, vidíme sa pri mojom ďalšom videu. Ahojte!